Chodil som si. Wer môj štávok, a čo je to v pokoju? Vidíte? Toto video, čo tu môj sused, poď, ideme robiť staty. Staty nie. More, prečo máš furt čo povedať, Haňo? Čakajte, musím si zase objednať motovku. Santovú. Motorku. To je bomba, Santová. Ale víš, ako to je farbu? Mare ržová, dáva šťastie. Červená dáva šťastie. Práve, že Satan. Hej. Mare, buď ticho, neboj. A to si musíš robiť a tak to môžeš robiť. Ej, nejde. A nikoho toto nenové na YouTube. Nie? A to už vôbec... Nezvykla. A to ský máš nové? Neviem. Aká je tá? Takže... Prečo, More, máš furt čo povedať? Buď ticho, som ti povedal, ty hajzl. Vieš, že my sme tu v base. Nie sme tu v doma. More, buď ticho. Poď ti jednu prilepím. Čakajte, idem si po motorku. A idem tu vystupu z autíčka. More, buď ticho, už mi nervy žereš, ty sopliak. Najradšej spravím s iným, čo je troška rozumnejší, ale troška horší. A ja som Majú trošku... si krpec. More, buď ticho. Ja mám 12 roky. Ty máš iba 12 tiež. Nie, sám, ja mám 9 roky. Ľudia. Môj bratček má 13 roky. Nemá 13. More, buď ticho, ty hajzl. Ani nevieš, čo rozprávaš. More, čo robíš na YouTube, také mavoriny? No a? Si toto. No. A čo chceš? Čo uvidíš? Ale čo, More? Čaute ľudia. More, Nehnevajte sa, dnes sme doma, ale v base. More, buď ticho, ty hajzl. Lebo oni sú negri. Buď ticho, More, ty dejbom na hlavu, ty puberťak. On je aj puberťak. Na Puberta. disko si chodí. Puberta to je. Čujete? Toto hudbu disko. Disko. Čakajte, ľudia, musím si nájsť moje miesto. Aha, tu je. Dostal jednu do klapačky. Mori, Vidíte tam tu krv? To je ten posratý autobus. Kde je puška? Puška, jaká puška? Pam. Mŕtvi. Videli ste To je ľudia? toto, čo nám... Videli ste ľudia na prvý pokus, ľudia. A viete, čo je prvý pokus? Áno, všetci ľudia. Buď ticho. More, buď ticho, nedávaj to. Neverte, on si stiahol takú aplikáciu a on mi robí nervy, aby som nebol youtuber. Buď ticho, ty hajzl, More. More, tebe čo pozorne zvlášť? More, ukáž, More, čo to je. More, buď ticho, daj to head, More, nechcem si to. Bomba, More, vypadne. Nebojte sa, on je idiot. Tangama. On je idiot taký. Ľudia, on je troška, viete, Šibnutý. Presne, na hlavu je, no, ale on aj psychiatriu robí. Hej. Tak napadne všetko, čo sa dá. Hej. Na matematiku 6, v Nemecku je 6, ľudia. Ale teraz naozaj, keď chcete, keď mi neveríte, tak choďte v Nemecku. Neverte mi, ale... Buď ticho, ty. Čo som povedal, ty hajzl? Každý máš, vieš o tom. Hej. Díky ľudia, to bude dobrý stand. Nemám tu stand, ľudia.
Môj. Ľudia, viete, musím hľadať stanty, prepáčte, ale tam sú policajti a jeden taký magor. Kúkajte, ľudia. Idem? Kúkajte. Vidíte toto? No. A do vody! Čakajte, ľudia, už som si našiel jeden glupý stant. Kde je motorky? A tu je ružová. Chcem, to si môžeme ženu tam zavolať. Na odvoz do Terlína. Jak to bude? Buď ticho. A podeste, bravo. Ľudia, ja som... Ľudia, môj sused je idiot. Troška. Nie srany robím tu. Viete ma poznať. Gangsterovi. Ľudia, ani neviem, kde Môj sú sused. stanky. Buď ticho, ty idiot. Ja si tu musím iba jazdiť a hľadať stand a ja tu robím krúžko. A kúkajte, ľudia. Tu bude pekný stand s takým autíčkom. Áno, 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 áno. Si môj. Podorriti, ty hajzl. Nie. Mori, vypadni, ty mi nedávaš na šťastie. Vidíš? Mori, buď ticho, vypadni dole. Nie. Kto povedal? 5-ročný. 5-ročný. Nie, on má 6, ja mám 9. Ale čo už s takým sopliakom? Neverte, on má 5 a ja mám 9. Neverte, on je taký cveak. On je Po nemecky cveak je trpazlik. On je trpazlik. On je taký šibnutý, viete? Mori, buď ticho, už po ti jednu prilepím. On musí ísť na psychický. Dobre, vypadni do domu. Nie. Vypadni, More. Ti hovorím, vypadni. Dobre. Dobre. Už chcem počuť a vidieť. Teraz, More, naozaj vypadni. To povedal. Áno, tá posratá motorka už mi... Kamera. A teraz mi nedávaj zase to nešťastie. More, neopieraj sa, ty idiot. Čaute, už to videjko je končené.